No ako? Dobre. To bude aj problém. Trošku ako v Malých Karpatoch, nie? Čo? Poďte, poďte. Si? Ja som mal takú knižku jednu, že najvyššie miesta alebo vrcholy v rôznych krajinách Európy. Tak tam je písaná táto cesta na Gerlach, na Slovensko. S tým, že tuto nechodí veľmi veľa ľudí v lete. To znamená, že máš menšia šanca stretnúť nejakého vodcu, ktorý by mohol dať pokutu. My vodcovia pokuty nedávame. Nie? My vodcovia sa snažíme ľuďom vysvetliť, že je bezpečnejšie, keď svoj život zveria niekomu, kto vie, ako sa v horách pohybovať. No. Hudobne do obede. Máte na to obísť. Aha, už prichádzajú, tak radšej ich. Dokázali sme to. Aký bol zimný výstup na Gerlach? Super, dobré, mocu sme mali. Snehový. Zimný. Tak, Bielý. prichádza ďalšia partia. My sa vám ustúpime, potom môžete sa fotiť. Teda. A ešte nás troch by sme mohli. Teda by sme mohli. A slnko vyšlo skoro. Smetavý. No čo chlapci, aké to bolo? Super. Trošku strmšie ako na tej Kojšovskej. Čo?